Učitelia na Slovensku sami vnímajú svoju pozíciu v spoločnosti, akýsi pocit uznania, veľmi slabo. Slovensko sa ocitlo na chvoste takejto tabuľky krajín EÚ. Na opačnej strane sa umiestnilo Fínsko, kde si učiteľov vážia najviac v Európe. To je jeden z faktorov, ktoré vstupujú do vzorca, ktorého výsledok je, že nám týždeň pred začiatkom nového školského roka chýba 1423 učiteľov. A najväčší problém majú školy v Bratislavskom kraji, špeciálne v hlavnom meste samotnom. Zase elitári. Ja som v Bratislavi a nemám ani nejaký vzťah v Bratislave, ale mám vzťah ku číslam a tam to jednoducho je vidno a hnevá ma, keď niektorí politici sa boja toto vysloviť, aj z tej minulej vlády dokázali priamo v médiách keby proti tomuto nejak bojovať a tvrdiť, že nie, nie, to je problém aj prešovskom, lebo ja som počul na jednej škole, chýbajú učiteľa, nemôžu nájsť. Hej. A takéto veci tvrdili, hovorím, aj ministri z tých reformných a pravicových vlád. O tom, prečo to tak je a kde hľadať správne lieky, sa rozprávame v Inés na dnes s Robertom Chovanculiakom. Aj o tom, že do toho vstupuje samozrejme aj naša história, kultúra, celkový stav spoločnosti a mnoho iného. Napríklad aj to, ako si niektorí zamieňame rovnosť s férovosťou a hovoriť budeme aj o tom, čo sa myslí pod pojmom domestikácia učiteľov. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Budúci týždeň začína nový školský rok a my sa v dnešnom podcaste budeme tiež venovať školstvu. Pozdravujeme všetkých k záveru prázdnin a vítaj Robo v Inés na dnes. Nazdar. V novinách včera rezonovala správa, že školy hľadajú pár dní pred začiatkom školského roka 1423 pedagogických zamestnancov a dokonca 12 škôl hľadá riaditeľov. A tiež, že najväčší dopyt je po učiteľoch matematiky a najhoršia situácia s pedagogmi je vraj na západe Slovenska. Ešte doplním, že minulý rok v takomto čase podľa údajov chýbalo 1200 učiteľov, takže rozdiel je tam čosi viac ako 200. No a je toto zmena, ktorá by nám mala spôsobovať vrásky, alebo to skôr môže byť prirodzené v zmysle, že stav nejakého daného sledovaného parametra je raz trochu nižší, inokedy trochu vyšší, ale v princípe, že ide o nejakú osciláciu okolo, povedzme, že normy, alebo je to naopak a naozaj sledujeme rok čo rok narastajúci nedostatok, ktorý by nás mal aj vystrašiť. No s tými vrázkami si to presne trafila, lebo to je jeden z veľkých problémov nášho školstva a učiteľského zboru, že tam narasta počet vrások, teda starnú učitelia a tým ako starnú, tak odchádzajú do dôchodku a nestihajú ich nahradzať tým mladým. Mm-hmm. Aby som povedal nejaké čísla. Máme takú dvojitú metaforu. Aby som povedal nejaké čísla, tak asi 10% učiteľov má viac ako 60 rokov a 40% učiteľov má viac ako 50 rokov. Mm-hmm. Takže od takých 15 rokov bude ten problém, som povedal, že maximálny, alebo tedy budeme vidieť najväčšie tie nedostatky. A ešte ty si tam povedala taký eufemizmus, že učitelia chýbajú predovšetkým na západe Slovenska. To asi používajú novinári, aby nemuseli povedať explicitne, že Bratislava. To je ten hlavné epicentrum problémov. V Bratislave chýba toľko isto učiteľov, ako vo všetkých zvyšných okresoch spolu. Wow. Treba tak na začiatok, aby som... Vo všetkých okresoch na Slovensku, okrem Bratislavské, tak krajoch. Krajoch, tak, pardon, krajoch. Chýba toľko isto učiteľov, ako v tom jednom bratislavskom kraji. Alebo inými slovami, polovica chýbajúcich učiteľov je z Bratislavského kraja. A zvyšná polovica sa delí pre zvyšok Slovenska, áno. A k tomu starnutiu učiteľov to mi pripomenulo opäť aj ďalší sektor s typickými problémami a to je zdravotníctvo. Tam riešime takisto veľmi podobné problémy. Často sa spomínajú pediatri a rôzne iné špecializácie, ale ten trend starnutia tam tiež... Tam je problém, že starnú aj zákazníci, teda pacienti a to je ešte... to je ešte väčší problém. Ale poďme späť do školstva. Poďme späť do školstva a tam tiež na tej druhej strane mince, teda na strane zákazníkov,
posledné roky na Slovensku narasta počet zákazníkov základných škôl. Máme viac detí, hej? Áno, áno. Je teraz taká menšia vlnka, kedy to narasta. Za posledných 8 rokov narastol počet žiakov na základných školách o 61 tisíc, to je nejakých 14%. A väčšina toho narastu bola znova v Bratislave. Takže to je jeden z tých dôvodov, prečo aj tento rok chýbajú učitelia a chýba ich trochu viacej ako minulý rok. Že počet žiakov rastie. Áno, áno. Takže nie je problém len to, že ako sa aj k tomu dostaneme, že to učiteľské povolanie stráca na atraktivite, ale aj, že okrem toho vlastne potrebuje to školstvo rozširovať kapacity, že vlastne sa to tak násobí. Hej? Áno, ale to je niečo, to je demografia, to je niečo, jasné, čo by mali tí plánovači na ministerstve školstva. Mať trochu na mysli. Hej, lebo to je niečo, čo demografia má pomerne dobré predikcie na rozdiel od všetkých ostatných. Áno, to sa dá dobre odsledovať. Ale to, čo si ty povedala, presne to je akoby jeden z metaproblémov, ktorý sa deje po celom svete, a to je strata prestíže učiteľského povolania. A určite to je jeden z dôvodov, prečo máme tento problém. Jasné. Myslím si, že okolo tohto sa budeme točiť aj dosť veľa z rôznych strán v celom tomto dieli, preto ťa v tejto chvíli trošku tak stopnem, aj preto, že je to len audio podcast, tak ja som tu robila také oči a dávala som najavo, že nerozvíjaj to moc, lebo budem sa na to ďalej pýtať. Chcem sa ešte vrátiť k začiatku tej mojej otázky. Keď teda hovoríme o tom, že chýba 1200... Teda, že minulý rok chýbalo 1200 učiteľov a dnes už je to 1423, ten týždeň, respektíve dva, pred začiatkom nového školského roka. Je to teda vysoké číslo a jedno aj druhé? Koľko máme vlastne učiteľov na Slovensku? Učiteľov máme okolo 60 tisíc, uh-huh. Takže z tohto pohľadu to zase nie je nejaký alarmujúci stav, že teraz by boli triedy poloprázdne. Ale zároveň to není ani, že 10 alebo ano, ano, 100. Hej, je to problém a znova opakujem, s tým problémom sa broja hlavne tu v Bratislavskom kraji. Áno, je napríklad v Prešovskom, myslím, že tam chýba iba pár desiatok učiteľov. Jasné. Tam to skoro ani nepocítia. A tuto riešia školy rôznymi náhradnými učiteľmi, zastupovaním alebo nejakými dočasnými učiteľmi. Áno, áno, k tomu prídeme aj k tým regionálnym rozdielom a teda z čoho vyplýva to, že tí učitelia chýbajú práve v týchto, povedzme, že drahých regiónoch, keď to trošku zjednoduším, a na treba z východnom, južnom Slovensku, taký severnom, strednom Hazišku, taký, to je pravda, taký problém nie je. Išlo mi teda najmä o to, aby sme dali nejakú emóciu tomu číslu, lebo samé číslo 1400, no čo ja viem, či je to veľa alebo málo. Takže je to relatívne veľa, týmto môžeme hej na začiatok uzavrieť. Je to relatívne veľa, predovšetkým teda tu v Bratislave. Bratislave, áno. Zase elitári. Ja som v Bratislavi a nemám ani nejaký vzťah v Bratislave, ale mám vzťah ku číslam a tam to jednoducho je vidno a hnevá ma, keď niektorí politici sa boja toto vysloviť, aj z tej minulej vlády dokázali priamo v médiách keby proti tomuto nejak bojovať a tvrdiť, že nie, to je problém aj v Prešovskom, lebo ja som počul na jednej škole, chyba učiteľa nemôžu nájsť. Hej. A takéto veci tvrdili, hovorím, aj ministri z tých reformných a pravicových vlád. Áno, áno, aj k tomu prídem, aj na to tu mám otázku, chvála Bohu, mám poznámky, lebo teraz by som sa naraz chcela pýtať na 4 rôzne veci, ako si o tom začal vravieť, tak sa posuniem postupne. No je teda jasné, že tých učiteľov potrebujeme viacej a teda potrebujeme to povolanie zatraktívniť. A takéto vzletné frázy o tom, že treba zatraktívniť, potrebujeme viacej mladých učiteľov, tak tie sa objavujú, nie že by som ich detailne sledovala, ale plus minus človek má prehľad, že asi sa dá kľudne zhodnotiť, že prakticky v každom dokumente za posledné roky, ktorý sa snažil nejako riešiť situáciu v sektore, sa takéto niečo spomína. No a cieľ je to samozrejme správny. Akurát blbé je, že za celé tie posledné roky, alebo aj dlhšiu dobu, dlhšie roky do minulosti, sa naozaj nepodarilo nájsť odpoveď a reálne praktické riešenie, ako to teda urobiť a ako docieliť, aby nielen, že bolo to povolanie učiteľa atraktívnejšie, ale najmä, aby sme tých učiteľov mali nielen viac, ale aj kvalitnejších. No a to otváram takú pandorínu skrinku veľkú. Ja som, že už povieš, aby sme ich mali nielen viac, ale aj radi. Aj radi. No to je tak ruka v ruke s tými kvalitnejšími. Áno, áno. To je to prestížou učiteľského povolania, ktoré je naozaj na Slovensku relatívne nízke. Existuje také porovnanie, kde sa pýtali samotných učiteľov,
a aký majú pocit, že vnímajú ostatní ľudia a verejnosť ich povolanie. Mm-hmm. A v tomto porovnaní sme teda dopadli pomerne nízko na chvoste tej tabulky, kde boli zoradené všetky krajiny Európskej únie. Mm-hmm. A napríklad na opačnej strane bolo Fínsko, kde tých učiteľov si vážia najviac v Európe. A ono to je dané predovšetkým nejakou kultúrou, históriou a takými nejakými špecifickými vlastnosťami tých národov. A u nás je to jednoducho tak, že túto učiteľské povolanie má nízku prestíž. Ano. A ako si povedala, častokrát sa to spája s tými mzdami, odmeňovaním a tým, koľko učiteľa zarábajú. Že ono to ide, prepáč, ako keby tak ruka v ruke, že ak to má nízky plat, tak potom aj tá prestíž klesá a naopak, ak prestíž začne stúpať, tak spolu s tým, že vlastne nevieš, čo bolo skôr, vajce či sliepka. Taká je teória, ale ja jej úplne neverím. Nie si fanúšik, hej. Pretože ja si pamätám tie iniciatívy a veľké kampane, ako zvýšiť prestíž učiteľov a tlačili presne na to, aby sa zvýšilo ich odmeňovanie. Jedna tá kampaň sa volala A dosť a myslím, že bola pred nejakými 10-12 rokmi. Uh-huh. A vtedy, keď sa pozrieme na čísla, tak učitelia zarábali v zásade priemernú mzdu. Teda 100% priemernej mzdy v hospodárstve. Áno, a tam bol aj ten argument, že halo, ale keď sa pozrieme na učiteľov, mali by mať minimálne priemer vysokoškolskej mzdy, alebo teda človeka, ktorý má vysokoškolské vzdelanie a pracuje v nejakom inom sektore. Áno, ale akože porovnávajme to teraz so priemernou mzdou, to je zase jedno, aký si zoberieme ten, teraz rovnešam čitateľ alebo menovateľ. Ten parameter. Ide o to, ako sa ten podiel vyvíja. Áno. A dnes, keď sa pozrieme na mzdy učiteľov, tak dosahujú okolo 130 alebo 120% priemernej mzdy. Uh-huh, takže je tam Výrazný nárast. Výrazný nárast, môžeme ho nazvať až výrazný. Dokonca v roku 2012 vtedajší minister Čaplovič sľuboval učiteľom, že ich mzdy dosiahnu 120% priemernej mzdy. To bol keby jeho cieľ. Jeho cieľ a dnes ho máme. Boli protesty, boli nejaké štrajky. A dnes sme ho dosiahli a hovorím, minulý rok sme ho dokonca prekročili. Bolo to skoro 130%. Teraz sa to trošku znižilo znova niekde na úroveň 120%. A preto je podľa mňa dobre začať aj hovoriť, že to učiteľské povolanie, áno, tie mzdy nie sú nejak závažne vysoké a proste samozrejme nie sú to pozície vysokých manažerov s niekoľko tisícovými platmi, ale myslím si, že na podmienky Slovenska a predovšetkým, ja neviem, stredného, východného Slovenska, keď učiteľ zarába 1800 eur, čo je priemerná mzda tento rok, prvom štvrť roku, ono sa to možno ešte trochu priemerná mzda u učiteľov. Tak. Áno, pedagogických zamestnancov na školách je 1800 eur. A to sa vždy pýtam novinárov, že teda nech mi povedia, aká je, keď príde na pretras priemerná mzda učiteľov, že nech mi povedia, teda, aká je podľa nich priemerná mzda a väčšinou teda triafajú čísla výrazne nižšie. Výrazne nižšie. Dokonca aj dneska som bol ráno v Telerane, tak som sa to spýtal Kvetky Horvatovej. Pozrite si, áno. A Kvetka Horvatová odpovedala. A ja som čakal, že čo si typne, že to bolo také, akože to zostala, trochu vypučila oči ako ty teraz. Že čo poviem? Že ja tu mám odpovedať, ja sa pýtam predsa otázky, áno. Áno, hovorím, ostala šokovaná a ja som teda bol zvedavý, že čo povie, lebo väčšinou je to tak, že povedia nejaké výrazne nízke číslo a ja potom ich prekvapím, ale povedala, že nevie, vôbec nevie ani tipnúť, tak som iba povedal, že teda koľko to je. Takže si ju prekvapil aj tak, akurát, že nebola sranda. Nebola sranda. Ok, tuto, aby sme urobili zadosť, tak spomeniem ten argument, ktorý často zaznie pri diskusiách. Keď sa do tej diskusie zapoja nejaký konkrétny učitelia, sledujem viackrát, že vie to učiteľov aj pobúriť takéto zhodnotenie, že no ale v priemere učiteľský plat je naozaj tých 1800 eur, ako si povedal. A oni mnohí sa ozvú tak nahnevanie, že no halo, akože dobre rozprávate mi tu, pán analytik z Bratislavy o nejakom priemere a ono je to síce fajn, ja vám verím to číslo, ale sa pozrite, proste ja robím tu na škole a kopu mojich kolegov zarába oveľa menej, že jedna vec je hovoriť o priemere a potom, že doplňme ešte niečo k tomu, ak do toho rovno zaradíme takýto ani nie, že protiargument, ale takú ďalšiu otázku, hej, že no dobre, ale... No, tak samozrejme, že vlastnosť priemeru je taká, že nie všetci zarábajú ten priemer, ale niektorí zarábajú viacej, niektorí menej. A tí, čo zarábajú najmenej, to sú mladí začínajúci učitelia. A tam je ten problém stále pomerne neriešilo výrazný. Sa to inak tiež, že aby začínajúci učiteľ mal nejaký bonus? Zaviedol sa nejaký bonus, ale znova... Najväčší problém je to v Bratislavskom kraji, kde je aj oveľa viacej tých mladých učiteľov
a kde sa naozaj ťažko dá vyžiť z toho platu začínajúceho učiteľa, keďže tu tie priemerné mzdy sú výrazne vyššie, proti Prešovskému kraju je to nejakých 600 eur a zároveň sú tu aj vyššie životné náklady, predovšetkým bývania a nejakých služieb. No a to spôsobuje, že tu tí učitelia aj preto chýbajú. No jasne. Že jednoducho, typické, doslova, že radšej pôjdem robiť, ja neviem, tak, na kasu. Presne, že doslova je to tak, že tu učiteľ, keď si má vyberať ako začínajúci učiteľ, že či nastúpi na školu, alebo do nejakej samoobsluhy za pokladňu, tak viacej zarobí v tej samoobsluhe za to pokladňu, čo je naozaj podľa mňa až dehonestujúce. Ale naopak rozhodne, no. V tom Prešovskom kraji, tam, keď sa pozrieme na tie čísla, tak tam viacej zarobí, keď nastúpi ako učiteľ. Mm-hmm. Tam je to nastavené akoby správne. Hej? Mm-hmm. Takže treba riešiť ten problém primárne tu v tej Bratislave a pri začínajúcich učiteľoch a pri učiteľoch, ktorí učia, ako si povedala, tie predmety, ktoré chýbajú, ako matematika, informatika a podobne. Mm. A toto je ten problém, že učiteľia sú odmenovaní na Slovensku tabulkovo, teda to je úplne rovnaké odmenovanie, ako bolo v socializme vo všetkých ostatných pozíciách. Hej? A vieme, že to nefungovalo v tom socializme a preto to nefunguje ani v tom školstve. Že jednoducho, keď dáte učiteľovi rovnaký plat bez hľadu na to, kde býva. A aký predmet učí, ako učí, či dobre, či zle, tak to dopadne tak, že to bude vytvárať rôzne problémy. Z čoho hneď akože usudzujeme a dá sa z toho vyvodiť, že odporúčanie tvoje napríklad v tejto časti rozmýšľania nad to problematikou je práve opak, hej, že rozlišovať podľa všetkých týchto špecifik, ktoré si vymenoval a teda dynamickejšie nastavovať aj ten plat od učiteľa k učiteľovi. Samozrejme, aby sa to podobalo na to, ako sú odmenovaní ľudia v súkromnom sektore, kde jednoducho sú odzrkadľované tie podmienky na trhu práce. Keď jednoducho... Tu si viem predstaviť úplne, že opäť, keď človek občas iba tak počúva niekoho sa rozprávať, alebo sa staneš súčasťou nejakej diskusie, častokrát aj s nejakými novými ľuďmi, tak je úplne typické, že tiež tam zaznie, no ale veď robíme tú istú robotu, prečo ja by som mal dostať menej ako ten, čo žije v Bratislave. Sice mu povie, že no hej, on tam má napríklad tie náklady na život vyššie, on ti to aj odkývne, ale stále má pocit, že to je nefér. A mi napadá, aj minule sme spomínali taký citát a myslím, že je to veľmi trefné, hoci možno trošku problematické, že sa to stretne aj s nepochopením, že myslím nepochopením významu, že to, čo kedysi sme pomenovali slovom alebo pomenovávali slovom závisť, tak dnes dostalo pomenovanie sociálna spravodlivosť alebo nejaká sociálna rovnosť. A mám pocit, že toto bude ten zdroj nejakého toho problému. Opäť nadviežeme na komunizmus proste všetci rovnako, aby sme si nezávideli, že nejak to máme pod kožou, nie? Určite je to aj v tých zborovniach a učitelia majú takú predstavu, že si zamieňajú rovnosť s férovosťou. Že považujú rovnosť starších platí. A neplatí to samozrejme len pre učiteľov? A samozrejme. Ale tam je to výrazné. Tam je to výrazné, lebo tam sú tie problémy najvýraznejšie, keď jednoducho tu v Bratislave má, ja neviem, a teda nechcem nikoho uraziť, ale povedzme, že učiteľka hudobnej výchovy alebo výtvarnej mať rovnaký plat ako učiteľ IT, ITčkár, tak jednoducho to nedáva hlavu ani petu a ten ITčkár, keď má zarábať toľko isto ako tá učiteľka hudobnej výchovy, tak radšej pôjde robiť do nejakej firmy, kde zarobí násobne viac a jednoducho nebude mať žiadny problém. Problém bude mať tá škola, ktorá mu ponúka tabulkový plat na úrovni a nemôže ho získať. Jasné. Áno, spomínali sme ešte tie regionálne rozdiely. Prakticky všetko podstatné už zaznelo. A k tomu mám ešte jednu podotázku. Uveď ma na pravú mieru, ako je to aktuálne. Pamätám si, že už práve tento problém, tá otázka sa riešila a ja som nadobudla dojem, že už je zavedený ten mechanizmus, že ten plat učiteľa sa odvíja od konkrétneho regiónu, alebo teda životnej úrovne regiónu. Už to platí, alebo to má platiť až od budúceho roka? Podľa mňa to má platiť až od budúceho roka, že to bolo rozpočtované až v nasledujúcom rozpočte. A aj keď to bude platiť, tak to nevyrieši ten problém, pretože
ten príspevok regionálny bol rozdelený pomerne rovnostársky znova. Okay. Že dostanú ho aj učitelia na tom východe a dostanú tu na západe v Bratislave trošku viac, ale v zásade sú to rozdiely niekoľko desiatok eur. Hej. Mm-hmm. Takže to jednoducho nezmení ten rozdiel, ktorý som spomínal v plate, ktorý je vo výške 600 eur. Jasné. Medzi západom a východom, a tým pádom ten problém to nevyrieši, aj keď ja to považujem za dobrý krok. A sú to také odo mňa kladné body pre ministra školstva, že sa k tomu vôbec odhodlal a dokázal to nejak komunikovať, lebo tí ministri predtým o tom iba rozprávali, ale nakoniec sa... Netrúfli si urobiť taký krok. Každý sa zlakol učiteľov, ktorí... Práve tej kritiky, že no to je nefér. Áno, áno, áno. Takže za toto patria... Taká prvá lastovička, keď by sme chceli byť veľmi pozitívni, že začína sa to trochu iba týmto smerom. Určite. No, ale zo skúsenosti už tak akože sme trochu opatrní v tých nádejach. Tá hlavná časť asi, ktorej sa budeme venovať na margo všetkého, čo už odznelo, je, že samozrejme teda ten plat, jedna vec, ale sú to samozrejme ďalšie prekážky, respektíve vlastne aj charakteristiky možno samotného toho povolania, vykonávanie práce učiteľa, ktoré sú tými kľúčovými dôvodmi, prečo stále je to povolanie tak málo atraktívne a všetko to, čo sme spomínali. Rozveď prosím ťa toto, že aké prvky tam ty sleduješ, dlhodobo sa školstvu venuješ, že máš vlastne teraz takú tú voľnú kartu, že spomen tie hlavné veci, ktoré u nás pôsobia tak, ako pôsobia, že máme málo aj študentov, ktorí na tých pedagogických fakultách síce sú, ale povie ti z nich, ja neviem, 10%, že naozaj učiť chcú. Hej. Toto je možno, že dôležité zdôrazniť, že ten podiel študentov, ktorí idú študovať na pedagogické fakulty, je stabilný poslednú dekádu, dve, takže tam problém nie je. A problém je, presne ako si povedala, že potom nejdú učiť. A teda, ak chceme riešiť problém nedostatku ponuky poskytovateľov nejakej služby, tak najčastejšie je správne riešenie sa pozrieť, aké prekážky im stávame do cesty, aby mohli robiť toto povolanie. A tam naozaj existujú prekážky predovšetkým pre ľudí, ktorí povedzme, že neštudovali pedagogiku, ale povedali si, že ich učenie baví a chceli by to skúsiť a nájdu sa v tomto remesle alebo povolaní. No a tam sú naozaj reálne veľké problémy a veľké prekážky, ktoré sú zbytočné a ktoré by sa dali odstrániť a mohli by pomôcť. Kým ťa pustím k hlavným veciam, môžem krátku pauzu, iba spomeniem anekdotický príklad. Relatívne nedávno som sa rozprávala s jednou kamoškou, pozdravujem Baju do kaviarne, a ona presne hovorila o sebe, rozprávala mi, že čo predtým robila, ju to v tej kaviarni veľmi baví, ona je naozaj človek stvorený pre taký typ práce a že teda má v sebe prirodzene takú tú charakteristiku starostlivého povolania. S deťmi to veľmi pekne vie, veľmi ju to bavilo. Začala študovať aj pedagogiku, ale celé to štúdium proste B. Ale učiteľka, trebárs v materskej škole, čo ju najviac lákalo, by bola fantastická. No a presne narazila na to, že na to, aby si mohol učiť v materskej škole, potrebuješ mať vysokoškolský titul. Úplne nešťastná vec. A mala som dojem, že smeruješ minimálne jednou z vecí k tomuto, a mňa to fakt prekvapilo, že jeda naozaj, že aj v tých materských školách stále je to tak, že potrebuješ ten vysokoškolský titul. No a potom prídeš o takýchto ľudí a nakoniec akože nemáš ho. No. No je to problém, a teda my máme niečo, čo sa volá, že doplnkové pedagogické štúdium, kde ľudia, ktorí majú už vysokoškolský titul a chcú ísť učiť na školu základnú alebo strednú, si môžu doplniť toto vzdelanie. Problém je, že to trvá dlho a presne, ako si povedal, je to také B. Nie je to úplne príjemný štýl vzdelávania, kde... Taká povinná jazda. No. Tiež som zažil ľudí, ktorí si toto skúsili spraviť, a naozaj boli to také tie najnudnejšie prednášky, aké si človek vie predstaviť z vysokej školy, kde stojí nejaký pedagóg a číta slajdy a trvá to proste 2 hodiny a potom sa človek musí naučiť tie slajdy a napísať nejakú, z toho... nejakú skúšku. A sú to akéby zbytočné teórie a ani nie... Ani zaujímavé, ani užitočné. Ale tie teórie sú také akéby
To sú také tie klasické delenia. Také schematické. Makro, mikro, mezo. Delíme na 4 takéto kategórie. A jednoducho sú to akéby veci, ktoré nie sú napojené na nič reálne a učí sa to iba preto, aby sa to naučilo, že je to taký, sú to také tie ohnivé kruhy, ktoré musia tie ľudia preskočiť. A zároveň je ich veľa. Že som povedal, že 2 roky pedagogické minimum. Áno. Ale to človek získa iba možnosť učiť predmety, ktoré študoval na tej svojej pôvodnej vysokej škole. Aha, áno, takže áno. Človek, keď ja neviem, že študoval nejaký marketing a chcel by zúčiť slovenčinu, matematiku alebo niečo alebo nejaký predmet na základnú školu, tak si musí dorobiť ešte ďalšie 2 roky. Aha, takýto človek, tak to už potom máš skoro celú vysokú školu. No a presne, to už je skoro celá vysoká škola a keď sa to spočíta, tak je to v zásade 9 rokov štúdia, aby ste mohli učiť na základnej škole matematiku alebo slovenský jazyk alebo niečo podobné. Ak vychádzaš z inej, hej, vysokej školy. No akože nie, málo kto študuje na vysokej škole slovenský jazyk, matematiku alebo podobné predmety. Hej. Študujú tam, ja neviem, možno, že nejakú ekonomiku ako ja, tak mohol by som ísť učiť na strednú školu ekonomický predmet. Ale takých povolaní je málo a tieto až tak veľmi nechybajú. Hej? Ano, chybajú ano, také ano. Tie základné. A to je teda problém, že máme to nastavené tak, že ten človek musí doplnkovo študovať 4 roky, čo je extrémne veľa a veľmi tupého, zabíjajúceho štúdia. A pritom vidíme, že v iných krajinách sa to dá oveľa rýchlejšie a s oveľa väčšou mierou praxe. Áno. Najkrajší príklad je Singapur. To je ďalšia vec, aby sme nezabudli k tomu ešte, to si spomenieme. Že v Singapúre, keď jednoducho človek má vystudovanú vysokú školu, tak mu stačí jeden rok doplnkového vzdelávania, ktoré je veľmi silno založené na praxe, teda ide učiť do školy na základe alebo pod dohľadom nejakého odborníka, dostáva častý feedback a jednoducho ten človek sa hneď zaradí do toho procesu a v tej praxi sa učí ako vzdelávať. Hej? Ale u nás je to akoby absolútne tupá teória, ktorá trvá dlho a nejak tomu človeku nepomôže. A vytvárate prekážky, aby tam išli ľudia, ktorí chcú učiť a mohli byť pre to školstvo prínosom. A tej praxe, že je zúfalo málo, to ma tiež prekvapilo, keď som sa s pár nejakými kamošmi, kamoškami rozprávala, ktorí študovali pedagogiku. Tak za každým som úplne až šokovane otvárala oči, že to fakt. Ja som vedela, že tej praxe je tam málo. Ale aj tak ma prekvapilo, že to až tak málo, že naozaj tam, ja neviem, týždeň alebo dva. No úplne, že veľmi, veľmi zle. Áno. Je to až v takom stave, že by sa to oplatilo keby úplne, nie že zbúrať, ale zrušiť tieto fakulty, ktoré tu máme pomerne veľa, tých pedagogických, ktoré sú rozmnožené a kde do veľkej miery zývajú prázdnotou a potom berú úplne každého, kto sa prihlasí a je to celé taká potemkinovská dedina. Hej, že evolučná dolinka. No, presne. Odkazujem na tvoj newsletter, kde sa tomu to venuješ. Ja tu mám ešte poznačené na margo práve tej dĺžky štúdia, že s tým veľmi úzko súvisí ďalšia vec, ktorá aj v tej včerajšej novinovej správe sa tiež spomínala, že keď už hovoríme o záujme, o nejaké pedagogické pozície, tak práve najväčší záujem je o prácu pedagogického asistenta. A teda práve na tie pozície, kde sú nižšie požadované, kde je nižšie požadované vzdelanie a aj toto potvrdzuje to, že práve takýto typ pozície je výrazne atraktívnejší ako samotná práca učiteľa, teda úplne plnohodnotného pedagóga. A to teraz inak zmenili vlastne to doplnkové štúdium, tie 2 roky pôvodné boli tak nastavené, že keď to človek vyštudoval, tak mohol zrobiť učiteľa, asistenta, vychovateľa a akože bolo to na ňom. Teraz v septembri 2023 začal platiť nový zákon, ktorý hovorí, že po prvom roku sa musíte rozhodnúť, že či sa idete špecializovať na asistenta, vychovateľa alebo učiteľa a potom už nemôžete prejsť na nejakú tú inú. Ale to je hrozné. No to je absolútne hrozné, lebo teraz ten človek, ktorý, ja neviem, vyštudoval povedzme marketing ako vysokú školu, teraz sa rozhoduje, že či teda sadí na istotu, pôjde iba za asistenta a už potom nikdy nebude môcť, alebo teda nebude znova môcť robiť učiteľa, alebo si lajsne toho učiteľa, ale keď bude voľné miesto na asistenta na nejakej základnej škole, tak tam nebude môcť ísť. A urobili z toho absolútny myšmaš a ešte viacej teda vytvorili tie prekážky a tie problémy pre tých ľudí, ktorí by chceli ísť na tie školy, že sa musia takto rozhodnúť a tak si tú cestu nalinkujú a už sa nebudú môcť vrátiť, trochu zacúvať a zase vojsť do nejakého iného chlievika. A to je hrozné. Je to hrozné. No. Je to hrozné. No dobre, takže máme tu toľko veľa víziev. Predsa len ešte odbočme do nejakej trošku. Chcel si ešte niečo k tomu? Nie. Odbočme ešte trošku do takej inej uličky. Stále sa rozprávame o tom, ako
zatraktívniť to povolanie, ako mu prinavrátiť aj tú prestíž, ako z toho učiteľa urobiť takého toho zo starej doby, v úvodzovkách starej školy, na čo sa tak nostalgicky spomína, že kedysi dávno, akú mal učiteľ tú autoritu, tam je samozrejme veľa takých nánosov historických, že on bol aj tyran častokrát a preto mal autoritu a kade čo. To sa ale vracame skôr do prvej republiky, áno, do tohto obdobia, áno, lebo to je taká moja hypotéza, prečo majú na Slovensku učiteľia takú nízku prestíž. No daj. Lebo potom prišli komunisti a no, komunisti jasné, môžu za všetko zlé. A oni vlastne spravili z učiteľov taký nástroj propagandy, áno, a štátu. A vlastne medzi učiteľmi sa dostali predovšetkým ľudia, ktorí boli spolupracovali s režimom. A to boli teda tie 50. 60. roky a potom zase normalizácia v 70. rokoch. Tak vždycky ten učiteľ bol akoby také oči a ruky, áno, toho režimu. Mm-hmm. A s tým si teda nespájame pekné veci, ale skôr škaredé. A preto podľa mňa tí učitelia majú takú nízku prestíž. A došlo tam k tomu prerušeniu od tej prvej republiky. Áno. A napríklad som tu spomínal to Fínsko, tak mm-hmm, tam to bolo presne naopak. Tam učitelia, ako keby, keď prišla nejaká mocnosť a chceli ich dobiť a ovládnuť, či už to boli Rusi alebo Švédi, tak učitelia proti tomuto bojovali a oni boli, ich nazývali, že sviečky národa. Mm-hmm. A oni boli ten prostriedok boja proti tomuto utlačovateľovi. A neboli kolaboranti, ktorí mu pomáhali. Áno, áno, áno. No, toto sú asi skôr také sociologicko-filozofické úvahy historické. To je moja hypotéza, ktorú... Hej. Áno, áno. Ja ju v princípe tiež podpisujem a nakoniec si trúfam tvrdiť, že asi nebudeme ďaleko od pravdy, že určite nejaký historik plus sociológ by to vedel zhodnotiť ešte presnejšie s ešte bližšími konkrétnosťami a podkladovými argumentami. Ale... Určite to sú veci, ktoré v tom zohrávajú významnú rolu. A paradoxné ale je, že často z tej nostalgie mnohí ľudia skôr v takom vyššom veku to komentujú, že no ale vtedy takéto bolo dobré to školstvo minulého režimu, vtedy ťa poriadne naučili, to dneska ide dolu vodou. Že také zvláštne naozaj mixy, dnes sme tiež spomínali tú už takú slavnú frázu, že kognitívna dizonancia, že na jednej strane hovorím, že bolo to vlastne kruté, zároveň to bolo dobré, no, že vie v tom byť taký mix a ťažko to rozkľúčovať, ale iné som ešte chcela, teda tú odbočku do ďalšej uličky, že samozrejme sú to takéto veci, nejaký historický vývoj, súčasné platy, to regionálne rozdelenie, rôzne predmety a takéto zvyškové nejaké emócie a naladenie tých kolektívov učiteľských, že je to také svoje vlastné prostredie. A zároveň ale tam prichádzajú do hry aj také formálnejšie podmienky a regulácie typu, že akú veľkú mieru, povedzme, že slobody má daná konkrétna škola alebo vôbec školy majú. A pre mňa bolo zaujímavé zisťovať za poslednú dobu, že tam v princípe je relatívne veľká miera slobody v nastavovaní trebárs aj tých učebných osnov, trošku upravovať nejaký ten učebný plán, meniť nejaké predmety, urobiť to učenie takým voľnejším. Často akože sa na to apeluje, že prinášajme do toho nejaké nové vzorce fungovania, aj také školy vznikajú, viaceré súkromné, ale jednak keď vezmeme tie, čo už súkromné vznikajú, rozdelím to na také dve skupiny, tak tie novovznikajúce súkromné školy to majú ohromne ťažké, lebo je tam strašne veľa tiež akože podmienok, regulácií, čo všetko musíš splniť, proste ideš cez hrozne, hrozne náročný proces a mnohí keby dopredu vedeli, že čo všetko ich čaká, tak možno by si to zvážili, či vôbec do toho idú. Super, že už sa pustili a mnohým sa to podarilo, ale je to teda proces náročný a nemáme toho až tak veľa. A na druhej strane, zas príklad klasickej štátnej školy, tak tam ten priestor síce je, ale opäť málo ktorý riaditeľ sa pustí do nejakých takých väčších vln tam robiť, lebo opäť naráža na nejaké sekania a kontroly a tak ďalej. A povedz k tomu teraz viac. Som ťa počúval, som sa úplne započúval do všetkého, čo rozprávaš, že tam sa dá reagovať na veľa vecí. Ale áno, máš pravdu, že aj dnes tí učitelia majú určitú mieru voľnosti. Oni nemajú takú mieru voľnosti v obsahu, teda to, čo majú učiť, ale v metodách, ktoré si vyberú. A tam je však problém niečo, čo ja volám domestikácia, že tí učitelia sú akoby tým prostredím a systémom
tlačení a zvyknutí a už im to aj vyhovuje. Proste robíte veci po starom a nesnažiť sa robiť vlny a nejak vymýšľať nové veci, a preto predovšetkým v prípade nových škôl, ktoré zamestnávajú nových začínajúcich učiteľov, tak tam sa tie veci robia ľahšie, ako sa hovorí, teda starého psa novým trikom nenaučíš. Ale áno, máš pravdu a toto je určite jeden z dôvodov, prečo je teda tá prestíž nízka, že to samotné školstvo má takú reputáciu skostnateného systému, kde jednoducho ten človek je iba také kolíčko vo veľkej mašinerii a nie je úplne môže robiť úplne čo chce, a keď robí čo chce, alebo keď sa snaží robiť niečo navyše, tak potrebuje aj ten kolektív, no. A niekedy aj ten kolektív mu v tom môže braniť, a existujú školy, ktoré sú také ostrovy deviácie, kde skúšajú pozitívnej, ale tých je relatívne málo. Hej, že keď sa pozrieme na podiel súkromných škôl, tak to sú nízke percentá. Áno, áno. No možno rozmýšľam nad tým, že toto je možno ešte paradoxne horší scenár, že aj tu vlastne ten priestor na väčšiu voľnosť, väčšiu rôznosť je, že nie je zakázaný, ale je to tak celé dokrivené, tak komplikované, tak náročné realizovať, že ako keby to vlastne ani nebolo. A keby to bolo bývalo zakázané, tak možno je voči tomu väčšia vzbúra. Vieš, čo mám na mysli? Ale oni ani nevedia, čo je voľné a čo je zakázané. Hej, že to je pomerne náročné sa vyznať vo všetkých tých zákonoch. Áno, to je ďalšia vec. Ja keď som si to všetko akoby stiahol a dal do nejakého jedného súboru, tak to malo viac ako 1000 strán. Hej, a teraz... Wow. Aby toto človek všetko mal v hlave, tak to je náročné. A preto oni idú akoby cestou menšieho odporu, aby ich tá štátna školská inšpekcia nemohla na niečo nachytať, tak idú tým štýlom, ako sa to vždycky robilo. Hej, každý deň tam zapíšu tú látku, ktorá sa má odučiť. A učia si reálne to, čo treba. Tu tam nejak predajú tým študentom cez to frontálne nejaké pasívne vyučovanie a sú si istí, že všetko bude v poriadku. Ale teraz ma ešte napadlo vlastne, že teraz sa rozprávame o tom, že teda chýbajú učitelia, to je tá hlavná téma nášho podcastu, ktorej sa musíme vrátiť. A to je možno, že ďalší taký spôsob, ako riešiť tento problém, nie iba tam dostať viacej učiteľov, ale zmeniť to, ako vôbec vyzerá vyučovanie, ako vôbec tak, vyzerá tak, škola. Tak, k tomu smerujem, hej. Týmito otázkami, hej. Lebo sú vo svete rôzne školy a sú aj školy, kde máme školu, kde nie sú žiadni učitelia. Ano, že už to dokázali tak spracovať, ten proces vyučovania, že žiak si iba sadne za nejaký počítač, kde má už predpripravenú nejaké dobrodružstvo vzdelávacie, kde vlastne musí riešiť nejaké úlohy, nejaké projekty a spolupracovať s kamarátmi, a je to celé založené na takom tom peer-to-peer učení sa cez projekty. A teraz ja neverím, že takto má vyzerať každé vyučovanie na slovenskej škole, ale zase nemusí vyzerať tak, ako vyzerá. Hej? Že teda máme jedného učiteľa, ktorý je 45 minút pred tými žiakmi a snaží sa im niečo prerozprávať. Možno, že môžeme rozdeliť hodiny na časti, kde bude niečo, bude predávať tie vedomosti nejaké odovzdávať. Video. Odovzdávať nejaké video alebo nejaká AI, a potom ten učiteľ iba polovicu času tej hodiny strávi s tým, že bude to s nimi cvičiť a bude dávať nejaký feedback. Diskutovať. A takýmto spôsobom odrazu môžeme mať jedného učiteľa na dve triedy. Napríklad. Lebo pol na pol, hej? Áno, áno. Toto je akoby aj jeden môj nápad, ktorý teda už niekde na niektorých školách zaviedli, ale takýchto možností je veľmi veľa. Je také rôzne hybridné systémy, kde niektoré časti toho vzdelávania robí tá AI technika, alebo videa, alebo nejaké počítačové hry, alebo niečo podobné. A nejakú časť vzdelávania, kde je potrebný ten ľudský kontakt, robí ten učiteľ. Ale ak dokážeme zabezpečiť, že jeden učiteľ zvládne dvakrát viacej žiakov, tak sme zdvojnásobili produktivitu tej školy, a tým pádom budeme potrebovať menej učiteľov. A jasné. Takéto niečo budeme musieť v budúcnosti vymyslieť, lebo na základe tých čísel, ktoré sme sa rozprávali na začiatku, že starne populácia, starnú učiteľia, tak budú chýbať čím ďalej viacej. A k tomu mi ešte napadá, že presne z jednej strany zlepšovať ten pomer učiteľov versus žiakov, ako si popísal, že môžeme nastavovať a prenastavovať, hľadať cesty, ako to zvládať vďaka aj technológiám a rôznym iným možnostiam, že tých učiteľov netreba až tak veľa. Na druhej strane, aj k tomu vlastne som smerovala tými otázkami ohľadom rôznosti a možností upravovať si spôsob fungovania v daných školách, že
aj to určite vplýva na atraktivitu toho povolania ako takého, že vlastne dostať sa do nejakého kolektívu. Vieme, ako to častokrát býva, že sú to typicky ženské kolektívy. Veľmi málo mužov ako učiteľov sa vyskytuje v školách. Aj toho je tam nedostatok. Jednoducho je fajn, keď je tam aj nejaký ten element mužského vzoru ako učiteľa a tak ďalej, že uvoľniť viacej ruky školám, ako často ako leitmotiv uvádzaš, keď sa tej téme školstva venuješ z rôznych aspektov. Opäť aj tu by mohol priniesť významný posun. Už len to, že každá škola si môže nastaviť to fungovanie nejako a vďaka tomu si ľahšie aj nejaký konkrétny začínajúci alebo budúci učiteľ už vie predstaviť aj aha, áno, toto fungovanie by mi vyhovovalo a viem, že to nie je len fantázia, ale že si tam reálne môžem podať žiadosť o zamestnanie. Ako toto vidíš? No, to je presne ďalšia výhoda, keby sme mali viacej diverzity v školstve, že by sa presne mohli takto predselektovať učitelia podľa toho, aký ten spôsob, alebo aká filozofia vzdelávania im vyhovuje, alebo presne sú ľudia, ktorí preferujú takéto škola hrov a všetci sa objímame a učíme sa nejak zabavne, ale potom sú učitelia, ktorí majú viacej radi taký ten tradičnejší prístup. Máš nachystané, čo máš odučiť, presne, dobre sa na presne to môžeš pripraviť a vieš to výborne spraviť. A tí žiaci potom majú nejaké, neviem, lepšie akademické výsledky, keď dávajú si prihlášky na vysoké školy a to je niečo, čo vyžadujú rodičia. Takže určite by bola lepšia práve takáto diverzita a to by presne, ako hovoríš, mohlo pomôcť aj k tomu, že by zvýšila sa prestíž samotných učiteľov, keďže by to povolanie malo spojené so sebou aj túto realizáciu sa tých samotných ľudí. Hej? Že nie sú iba to koliečko v nejakej mašinerii, ale že sa tam môžu realizovať. A aj nájdu ten svoj priestor, však vieme, že tá identifikácia s nejakým tímom ľudí, že nejaké voľnočasové aktivity. Hej. Myslím si, že väčšina ľudí to zažije, že ten taký ľudský pocit patriť do nejakej skupiny ľudí, robíme nejakú podobnú vec, je nám jednoducho vlastný. A vedieť, že viem sa dostať do kolektívu, ktorý zdieľa ten môj pohľad na túto konkrétnu prax, teraz je v tej pracovnej učiteľskej oblasti, tak jasné, že to robí zásadné rozdiely aj v tej motivácii a všetko. Zase mi napadá ten podiel praxe. Že keby sme si predstavili tú fikciu, že máme takéto možnosti tej rôznosti škôl, tak by mohli mať tí študenti tých skutočných pedagogických odborov prax, kde si prejdú rôznymi tými školami, tak ako medici majú prax na rôznych oddeleniach, vlastne musia obísť všetky, až kým sa rozhodnú pre svoju špecializáciu, tak vlastne niečo obdobné mám teraz na mysli v tom školstve. Že tam by sme mali zaviesť nejaké špecializácie a boli by to vlastne také tie typy škôl. No to sme sa dostali teda už ako... No stále sme pri počte učiteľov. Dobre, už hej, asi toho bolo dosť. Ja som ti hovoril, že budeme rozprávať krátko, keďže tá téma je taká pomerne úzka, ale ty si dokázala rozšíriť a no spoločnou diskusiou sme, áno, sa dokázali dostať do rôznych odbočiek, lebo však to súvisí. Na záver by si rád ešte tomu dal nejaký taký ten punc, že čo je dôležité, na čo pamätať pri tejto téme. Áno, opäť pripomenieme, že vychádzali sme z toho nedostatku učiteľov. A čo by si bol rád, aby tak najviac zarezonovalo, keď nás zase opäť možno tam aj na tom ministerstve počúvajú? Že... No, ťažko sa mení demografia, tam nevieme veľa spraviť a pri tej prestíži som tiež skeptický, to sa ťažko mení. To je také je to kultúrne, dlhodobé. Hej, je to dlhodobé. Kde sa dá pohnúť sú tie tabulky, to odmeňovanie a ten spôsob, akým pristupujeme k tomu, akým sa určujú platy učiteľov. Takže tam... A to uvoľňovanie rúk, nie? Školám hej, viacej. Určite to je také, akéby už zase... Trvalé. Trvalé a taká meta zmena, ktorá vyžadovala to, aby sa tam dostal niekto, kto považuje toto za správnu cestu. Ale myslím, že na tom odmeňovaní učiteľov, na tom by sa mohol zhodnúť aj človek, ktorý možno, že nevidí... až taký priestor pre uvoľňovanie rúk škôl. Ale tie platy učiteľov, to je niečo, na čo by sa mohli zhodnúť ministri naprieč rôznymi smermi a hlasmi. Smermi a hlasmi, áno. Super, no tak ďakujem veľmi pekne. No a všetkým prajem úspešný štart do nového školského roka. Či už ako žiaci, učitelia, alebo len okolo idúci. No tak to bolo krásne.
Sme radi, že ste si na svojich 45 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete aj v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.